Ahojte. Vítam vás zo svojej obývačky. Dnešná videolekcia sa týka slovenského jazyka. Našou témou je veta. Povieme si, čo je to veta. Budeš potrebovať aj zošit a pero. Zastav si video, ja ťa tu počkám. Najskôr dobre počúvaj. Veta je myšlienka, ktorú môžeš povedať alebo zapísať. Človek sa teda vyjadruje cez vety. Veta sa skladá zo slov. Medzi slovami robíme medzery. Na začiatku vety píšeme veľké písmeno, na konci vety píšeme bodku, otáznik alebo výkričník. A teraz si to ukážeme na mojej tabuli. Zajac je slovo. Rýchly zajac je slovné spojenie. Slovo alebo slovné spojenie môžeme zapísať alebo povedať vo vete. Rýchly zajac beží cez pole. To je veta. A teraz úloha pre teba. Otvor si zošit a píš. Môžeš písať už správnu vetu. Pripravila som pre teba takúto aktivitu. V riadku sú napísané slová. Tie slová sú poprehadzované. Tvojou úlohou je prečítať tie slová a dať ich do správnej vety. Tam, kde je pri slove bodka, je to koniec vety. Slovo, ktoré je v tomto riadku napísané veľkým písmenom, je začiatok vety. Koláč mama výborný upiekla. A teraz napíš správnu vetu. Zastav si video. Keď už máš prvú vetu napísanú správne, takisto pokračuj aj v druhom riadku. Ruky dôkladne, umývame si. Napíš vetu správne, zastav si video. A tretia aktivita, teda tretia veta. Počasie dnes, aké je? Zastav si video a napíš správnu vetu. A teraz si povieme správny výsledok. Mama upiekla výborný koláč. Druhá veta. Ruky si umývame dôkladne. A tretia veta. Aké je dnes počasie? Verím, že si sa niečo naučil a teším sa na vás opäť niekedy inokedy. Ahojte!